Dobra. To bude nejaké video na bum. Co robisz? No, Wymiot ty zuby, ne? Co? Achy, nikt. To ten najväčší prepad, ktorý som dnes stretla. Čo? Háže, čo? A toto bude asi najpoctivejší človek, akého dneska vidíme. Švišťu mi na zuby. Čo také hovorila? Ja sa to chcem vidieť. Veď tu mi na zuby. Dávaj, veď tu mi na zuby, syn, dávaj, no. Ukáž sa. Tak huj, či duj. Počkaj. Ja som duj. Huj. Aha, bo začal som zablokom má. No, či duj. Tam